Tak, čo budete všetci, tu nám na Pixel hráme Oxygen and Included. A momentálne... Toto tu som dokončil. Potreboval som vytvoriť ešte Atmosuit. Ešte ho nedoručili. A potom potrebujeme postaviť toto tu. Rozhodol som sa, že to dám na túto stranu. Potrebovali sme Gantry. Ktorej elektrina ešte nie je zapojená. Lebo Gantry teoreticky vieme to... aj zrušiť, ale ja potom potrebujem na pristávanie, čiže potrebujeme túto udal toto tu, len nikdy nepamätám v ktorej kategórii sa to nachádza. Automatizácia? Hej, prosím, nech to neroztopí. Dobre, ja dám len priorita 9 a máme to jak poskladané. Dobre, automatizácia, potrebujeme mať niečo odolné, asi budem musieť dať steel. Tu by to malo byť už ochránené, dúfam. Dobre, a ostatné môžeme dať LED. Dobre, len jak to dáme, toto je trošku blízko. Počka, to sú dvakrát endgate. Otočiť na správne miesto. Nedáme to až tu. Nie, ja to skúsim takto. A ešte not gate. Keď to roztopí, tak nič sa nedieje. No, jak to je prepojené? Potrebujeme to prepojiť s týmto horným, len ja som to dal už do opačnej strany. Takže dáme to do tejto strany. OK, a toto bude zled. OK. Toto tu zruším, dekonstrukt, aby sme ušetrili trošku. Potom natiahol som elektrínu. Elektrínu som natiahol od tohto druhého, kvôli tomu, že toto už som mal podozrenie, že sa preťaží. Len toto tu potrebujeme zrušiť. Wire. Deconstruct. OK, a keď toto zrušia, tak ja to potom prepojím s tým ostatným. Musel som to dať tade, lebo... nevedel som to tade poprepchať. Dobre, už to zrušil. A ja to teraz prepojím. OK. Čiže toto by bolo z toho druhého. Tým pádom už by nebol problém, jak tu. Len toto tu ešte nemôžem odpájať kvôli tomu, že bojím sa, že to vybuchne. Dobre. No, minul som všetko, pravdaže. A budem potrebovať ešte tam. Dobre, a poďme dokončiť tú automatizáciu. Takže automatizácia. Musíme prepojiť toto s týmto, toto s týmto. Potom toto tu. Má ísť k tomuto. K tomuto a k tomuto. A ešte vypínač. To som zabudol. Vypínač má ísť k tejto druhej časti. Moment, niečo tu nesedí mi. Aha, zabudol som to dobre bojiť. Toto tu nemá byť. Cancel. Cancel. Ešte raz sa pozrime. Tieto tu dva majú byť prepojené s tým horným. Takže to bolo správne. A toto tu spodné má byť prepojené s týmto. Dobre, ale toto tu potrebujeme ešte dať. Presne toto mi tu zavadzia.
Dobre, ja to dám takto. Tak. Vypínač dáme tu. Tu. A toto dáme takto. No a dobre, dúfam, že som na nič nezabudol. Elektrinu ešte možno. Power. Dobre, to je zapojené. A na toto tu ešte nemám. Toto tu už je zapojené, to znamená, že toto tu môžem prerušiť. Najprv prepojíme. A teraz prerušíme. Lebo vidíme, toto je 3200. OK. Teraz už by to malo byť menej. Už len 3000 a toto je... dosť malo. Už nemáme to prepojené. No, takže. Čudujem sa, že ešte stále to neprišlo. Dobre, moja druhá loď. Kde chceš ísť? Ty potreboval by som, že by si išla tu. Kvôli tomu, že potrebujeme toto. Len má veľmi veľa toho na sebe. Takže miniem asi veľmi veľa paliva. Ale nevadí. Môžeme to nastaviť, keď toto tu dokončia. Tým pádom to môžem začať nakladať. Len musíme si vypočítať. Dobre, vypočítané 382. OK, aj toto je 382. OK. Už len potrebujem to tam dať. Dobre, našťastie toto ešte nefunguje. Len teraz sa začne. Prosím, dokonči to. Budeme potrebovať liquid oxygen, toto je tu dosť nevýhodné. Koľko máme? 700, no. OK, teraz len sledovať. Prečo to nejde? Čo sa deje? Je to postavné. Elektrina. Dobre, dáme normálny wire. Koper. Dobre, dáme koper. Chcem to dokončiť, čiže makaj. Presto toto vypnem. A máme meteoritický dážď. Super. Dobre, budem musieť... veľmi tesne to ide. Takto. Takto. A prípadne môžeme... natiahnuť konečne to steel. OK.
Toto veľmi tesne. Dúfam, že to nebude takto, že šigma. Zvýšim prioritu na toto tu. Len preto, že by sme získali ten kúsok, čo tam máme. No, našťastie to funguje ako tak. ...30% stres. Á, dobre, jak to vyzerá toto ostatné? Napríklad toto tu. On nejak funguje. Čudné, ale áno. Toto tu potom poutierame. Možno to tromu trošku pomôžeme. Gold Amalgam väčšina. Dobre, koľko máme? 173. A toto je ešte dokedy? Ešte 36 sekúnd. Mohol by som využiť ďalšie zdroje, nie? Aj tá slaná voda, keby som premenil. Dobre, niečo nové. Koho chceme? Ten je rýchly. Research, digging, doctoring. Nie, zoberieme toto. Teraz dlhší čas nechcem nikoho. Zatiaľ nikto sa nepošťal. Lebo neviem, jak to je s kyslíkom. Uvažoval som, že toto tu by som možno podstavil z normálneho materiálu. Abo nie. Nie je tu až taká vysoká teplota. Made a mess. Liam, našťastie máš oblek. Dobre, ja viacerých sa to potrápim. Dobre, máte prestávku. Ale teraz toto. Keď toto tu urobia, môžem poslať do vesmíru ďalšieho. 75 úloh. Dobre, teba zapneme.
zastaviť. Uvidíme, koľko to je. No, dosť veľa. Raz, dva, tri, štyri, päť. Starvation. Oh, pristáva. Toto tu máš, to vieš, že takto padá. Budem to musieť poriešiť. Možno jednoducho tu, keby som dal jeden diel, tak by sa to poriešil. A potom by nemohol hitade prejsť. Ale mohol by som to dať takto. Do budúcna. No, poď. Space mission complete. Dobre, čo sa roztopí? Táto voda sa zohrieva, či nie? Nie. Nejaká vajca. Eggshell grob. Aha, to je len kameň. Dobre, teraz ťa dáme... necháme to tak. Starvation, dobre, dobre. Čo sa poškodilo? Toto je... dokopy nič. Toto sa trošku zohrialo. A konečne toto sa nepoškodilo. Dobre, ty máš koľko? Ešte potrebuješ... Dobre, to by malo stačiť. Asi sa tam nevedia dostať. Čiže dáme o jedno ďal. Tak to skúsime. Dobre, toto je hotové. Trošku asi zvyšilo. 8 kill, to nič. Dobre, budem toto musieť dať len 9, že by sa išli nájsť. Dobre, čo zostalo? Banquet door. 9, 9. High stress. Starving attired. Teba stade oslobodíme. Sugi feet. Skade. Wow. Na toto som zabudol.
Nič. Prečo ty funguješ? Prečo? Máme masážnu kliniku spojaznenú. Máme. Dobre, bude to MIP. Dobre, ja to nechám ešte nejak fungovať a potom sa uvidíme. Čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku. Prípadne ma podporte aj inak. Linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.